Mestská polícia v Michalovciach rozšírila svoju činnosť sústredenú na bežnú kontrolu psíčkarov. Muži zákona sa v tejto oblasti zamerali aj na väčšiu prevenciu. V porovnaní s minulými rokmi sú psíčkári uvedomelejší. Stále sa však medzi nimi ešte nájdú aj nezodpovední jednotlivci. Preto sa muži zákona rozhodli, že psíčkárom pripomenú niektoré dôležité zásady. Podstata spočíva v tom, že ozaj sa snažíme tých psíčkárov nejak nabadať, aby si znovu preštudovali tie pravidlá, ktoré je potrebné dodržiavať. Odozdávame jej pritom takú červenú kartu. Psíčkari sú teda netradičnou formou informovaní o tom, na čo všetko by pri chove svojich štvornohých miláčikov nemali zabúdať. Majú rešpektovať ostatných, nemajú chodiť na tie detské ihriska, využívať priestory venčovísk. Samozrejme, aby dodržiavali čistotu, pokiaľ vychádzajú so svojimi miláčikmi vonku, ostreňovali exkrementy. Nehovoriac o tom, že pri prechádzkach by mal mať každý pes evidenčnú známku mestského úradu. Samozrejmosťou by mali byť aj igelitové vrecká na odstránenie exkrementov. Preventívna akcia mestskej polície potrvá až do stredy 6. mája. Podľa Stanislava Bamburáka budú muži zákona robiť takéto akcie aj v budúcnosti.